Tak amen. Hovorím, tu sa človek dozvie veci. Chvála ti, Pane, za to, ako konáš a aký si úžasný. Vďakajú, tak nech Boh pokračuje v tom, čo začal. On je ten, ktorý začal dobre dielo a ho dokončí. Amen. Tak to ho poznáme. Amen. A dokiaľ to nie je dobré, tak to nie je koniec. To hovorí Kubo. On neviem, kam sa schoval. Priatelia, ďakujeme, že tu vôbec môžeme stáť. Ja sa veľmi z toho teším. Ja som na Walsingham narazil úplne náhodou, keď sme boli v Anglicku. Žili sme tam rok v komunite House of the Open Door Community. A oni tam vlastne často chodievali do Walsinghamu a počas toho roku, čo sme tam s Martou po niekoľkých rokoch, čo sme chodievali slúžiť do tábora, sme tam s mojou manželkou Martou prišli na rok. To bol rok, kedy to mala byť škola, to môže Discipleship Training Course, to mal to byť taký rok získavania učeníkov, trénovania učeníkov, ale vlastne v tej chvíli, keď sme tam prišli, máme takú skúsenosť, že keď niekam prídeme, tak sa veci okamžite zmenia. Tak aj vtedy sa to zmenilo a tak oni po 20 rokoch vtedy presne vyhlásili, že urobia komunitu v komunite, tak nazvali ten náš kurz, že Crossroad Community. A tak keďže nič nebolo vtedy také isté ako roky predtým, tak sme sa spoločne s nimi učili, ako ten program, ktorý potom bežal ďalších x rokov, ako ho vlastne vytvoriť a žiť. A uprostred toho niekde tam kolovali pásky, tí mladší to asi netušia, tí starší viete, to sa dalo tak pretočiť na ceruske. Pamätáte si pásky, kazety? Áno, no, niektorístva. Super, aspoň tu mi niekto rozumie. Tak jedna z nich bola, že Walsingham. A bolo tam nejaké vyučovanie a na konci bola taká pieseň, oni tam spievali, že You made my heart feel glad. My sme to teda rýchlo preložili do slovenčiny, že ty si mi radosť dal, to sa potom spievalo úplne všade. A taký nadšený z toho celého sme sa raz vracali. Ja tu som sa zašíval za tým, vieš. Takže ja som sa taký nadšený vracal z nejakej akcie, ktorú sme ako naše spoločenstvo z Lamača mali. A mali sme tak pustené, to bol Žigulák. Tí, ktorí ste mali kedysi Žiguláky, viete, v zime to bolo najlepšie auto na svete. Urobil vám čo ste nečakali, zadný náhon, to sa tak točilo do kolečka v ktorejkoľvek zákrute. A tak, keďže tam nefungovali repráky, my sme tam mali pustili ten kazeťak cez nejakú bedničku a vracali sme sa všetci z takej vlastne zimnej našej takej modlitebného víkendu alebo akcie. A zrazu, keď bola pustená táto pieseň z Walsinghamu, my sme si ju spievali v aute, tak ten Žigulák sa začal v nejakej 90-ke točiť, bolo to v kolóne aut, neskoro večer oproti nám išlo auto, ja si hovorím, Pane drahý, začali sa modliť v jazykoch všetci v tom aute, a okamžite aj tí, ktorí nemali, ho dostali ten dar jazykov. A to bolo také mocné chvály z toho Walsinghamu. A jak sme sa vlastne minuli s tým oproti autom, že sme boli my vlastne už otočení ako to auto, sme sa dotočili naspäť, ten Žigulák skápal ako vždy a tak sme tam vlastne ostali iba chváliť Pána, sme prišli domov takí vyklepaní, tie chvály nám už bežali do kolečka, vždy keď tá pieseň skončila, tak ju pretočili naspäť s tou ceruskou, dali zase naspäť do kazeťáku a zrazu večer, keď sme v Lamači vystupovali pred kostolom, vyšiel taký chlapec, ktorý s nami nebol a hovorí, počujte, ja som po obede zaspal a ja som teraz pred hodinou, jak som sa budil, tak som mal sen, ako ste sa točili v hodinách vlastne na ceste. A že ste pritom všetci spievali chvály. A ja tak pozeráme a hovorím si, ty brďo, tak ty buď si niečo šlahol, alebo to naozaj Duch Svätý. A tak pre mňa tá pieseň z Walsinghamu, verím, že dneska tu budeme spolu hrať, bola niečo veľmi mocným. Potom vlastne sme stretli ľudí z Walsinghamu, ktorí nám prišli svedčiť, hovoriť. Takže srdce je s tým prepojené. Teraz, po rokoch služby, chvál a s motom poďme s chválou do každej dediny, tak zrazu, keď sme končili na modlitbách za uzdravenie v Beckove, to je tiež vlastne u Františkánov, v kláštore, sme končili chvály večer, už to bolo po všetkom, tí, čo ležali na zemi, už začali vstávať, sviatosť už bola zamknutá naspäť v bohostánku. A tak, ako sme skončili, tak viete, jediná túžba moja bola, vypadneme už odtiaľto po 6 hodinách. Chlapci mali ešte ísť na východ a do toho, ako sme balili káble, tak zrazu prišiel taký jeden mladý muž, neodbytný a hovorí mi, že môžem na chvíľočku. A hovorím, no zrovna teba, ktorý z tých dvoch sem poslal. A tak on sa tak smial. Ale ja som vtedy, to bol január, leden, to už bol, a ja som celý ten január sníval, že Pane Bože, dostaňme chválu do každej dediny, ale že chcel by som ísť do Basy. Že to je vlastne taká dedina, je tam vlastne 1200 mužov, len starosta sa ináč volá. A super. Hej. A hovorím, áno, dá sa do Basy ísť aj bez modlitby, ale ja som za to modlil. A tak zrazu, keď sme točili tie káble a prišiel henten, tak mi hovorí, že najako nescel by si ísť do Basy. No.
Ja zase na neho kúkam a hovorím, počúvaj, to nie je, že či, to je, že kedy. A on mi v tom lednu, v tom januári hovorí 14. maja, 14. kvietna. Ja na neho kúkam, a ty čo si, ako anjel z neba, alebo čo sem kto poslal? A on hovorí, ne, ja som tam pedagóg, mám tam 100 chlapcov, aký oddiel, a oni musia očúvať o tom Kristovi, čo ty tu vypráváš. Hovorím, výborne, chcem tých najťažších, chcem doživotných. On hovorí, ne, môj zlatý, tých te nedajú, dajú tých najľahších. Ja hovorím, ja to nechcem, ja chcem tých najťažších. A on že, očúvaj ma, robím tam, tuším, 17 rokov povedal, mne tam ani karta nepípa, rozumíš mi ako? Hovorím, nerozumiem, ale chcem k tým najťažším. A on sa takto smial, jak teraz. A hovorí, vidím, že mi nerozumíš. A hovorí, ty sa budeš modliť, ja budem konať. A tak naozaj toho 14. mája nás dostal do Leopoldova. Trvalo to 2 hodiny dostať sa dovnútra, lebo toto všetko je tam zakázané. To je na špeciálne povolenie. Audiovizuálna technika, to všetko sa nesmie. A tak, keď sme sa tam konečne dostali, tak sme boli vlastne v takej časti, to bude potom Miško hovoriť zvlášť, v takej, že hrad. To znamená, my sa mali najťažšie tresty, tam ich bolo 48. Takéto vlastne niečo, lebo to v Leopoldov to vlastne taká pevnosť obrovská, 6-cipá hviezda, vlastne takéto múry, presne jak je tento chrám, vlastne okolo elektrika, vlastne vnútri normálne mesto. A v tom meste bol presne takýto hrad, jak je teraz tu. A to vlastne bolo obnovené, lebo v roku 1990 tam bola zbúra, to bolo vypálené. A vlastne, keď to bolo vypálené, tak to teraz obnovili a dali tam najťažší, teda doživotné tresty a maximálny stupeň stráženia. To znamená od 15 do 25 rokov. Takže taký liedik z 10 000 najhorších odsudených, 1000 najhorších bolo v Leopoldove a to bolo práve v tom hrade. A Braňo, tým, že sa modlili, tak vlastne sme išli do toho hradu, lebo to je ako väznica vo väznici a dali nám takú ping-pongáreň, aby ste vedeli, že to bolo strašne zle ozučené všetko a tam sme pobalili tie veci a došlo takto, podávali také veľké drevené lavice a došlo tam okolo 46 až 48 odsudených a Branko za mnou došlo a hovorí, Michal, počúvaj ma, čo tu títo chlapci spravili? A ja mu hovorím, no 80% je za vraždu, plus voľaké znásilnenie, vydieranie, lúpeže, mučenie. Tak potom taký bol, no a ja som čakal, že prídu s tými plexisklami medzi nás a medzi tú prednú radu, prídu tí ozbrojenci. No a oni nechodili a tam sa to také ľahšie trestie. On že ne, to 2 vraždy, 3 vraždy. Tak som tam tak stál taký zažrobovaný. Hovorím, radšej poďme hrať. A ešte tam mal takého kolegu a vlastne tam náš Mateuš to mal horšie, lebo náš zvukár sedel vlastne uprostred nich. A mal tam takého kolegu, ktorý tam bol s tou takouto zbraňou. A vlastne to som si potom až všimol, že čo sa vlastne deje, lebo vždy, keď som povedal, že Ježiš, tak ten chlap sa postavil, vybehol na chodbu a tam išiel. Wow. Slovenská hádzana celá, vyhodil to naspäť. A zase ja som kúkal a hovorím, a viete, ten, kto vás zachránil a spasil, sa volá Ježiš. Chlap sa postavil, išiel na chodbu. Tam klial, koľko sa dalo, vrátil sa naspäť, to sa mi páčilo. A Ježiš je ten, ktorý vás vyťahol von z riechu a chlap znova von. Po rokoch sme ho stretli potom a to bola úplne iná situácia. Ideš. Áno, tak to sa tak teším, bolo to také, boli sme ešte z Glóriu sme tam boli, Grey, neviem, či poznáte, taká Kanadianka, cez 80 do 90 rokov už má teraz. A chcem vám povedať, že vtedy, keď prišli lamacké chvály, tak už nebol Leopold tak, jak bol predtým. A hovorí sa v zjaveniach, že kde on otvoril, už nikto nezavre. A ja som tam mal na starosti 100 odsudených, maximálny stupeň stráženia C, čo sú neprispôsobiví, nemajú program za obchádzania. Proste je to volačo úplne iné, ako keby nás zavreli, lebo my sa snažíme od tam dostať von. A oni sú tam niektorí jak doma. A všetko, čo robili vonku, robia aj vnútri. Neprispôsobí, bijú sa, klepú, proste jedia rôzne predmety, režú sa, vešajú sa, proste vydierajú, proste je to také náročné. A práve týchto chce Braňo, ja som tedy došiel za nedeľmi a hovorím, prosím vás, vždy, keď príde nejaká kultúrna zložka, nejaká raz do roka, nejaká kapela, tak z tých 1000 odsudených, čo tam je 1200 odsudených v Leopoldove, tak musia vybrať 100. Tak koho vyberú? Vždycky tých najlepších, na motiváciu. Tak nikdy nevybrali tých mojich. Oni tam boli 15 rokov. Tak som ešte zároveň hovorím, ja chcem, aby ste im dali aspoň šancu. Aspoň šancu. Ja vám chcem povedať, keď sa začalo hrať, tí chlapi, ktorí vonku strieľali ľudí, ktorí dávali do kufra
ľudí s hrílom a chodili ich zakopávať, tak ten tam plakal. Ale neplakal kvôli tomu, že ho volá, čo bolelo. Ale že mu Duch Svätý ukazoval veci, ktoré neboli správne v jeho živote. Veci, ktoré mal dávno dozad. A tak vtedy som vlastne pochopil na tých tam, že ja ako pedagóg mám krúžok výtvarný a chovateľský. Ale ja nemám ani kresliť a nemám ani chovať. Ale čo vieme to, že každé ráno stávam, idem na kolená, modlím sa ruženec a idem do kostola. Každý jeden deň 8 rokov už. A príjmam každý deň Krista. A modlím sa, aby mi Boh ukázal, aby som mohol vidieť jeho očami tých ľudí, ktorí ma posiela. A chcem vám povedať tak, povedali mi, dobre, dáme ti biblickú školu. Biblickú školu, ako, dobre. Tak, a viete, že normálne štandardný krúžok je pre 30 ľudí. Takže som čakal, že mi dá voľakú, a oni im povedali, Michal, my prvýkrát v živote, v histórii Leopoldova dávame tebe ústavný krúžok. A ja hovorím, čo to je? Že dávame 1200 ľudí. A ja že, chvála ti, Pane, ďaká Ježíš. A potom som dostal facku. Viete ako? Kto sa pôjde von s pedagógom modliť? Naši sa dvaja. Boli sme na takomto vonku, na takomto atriu, sadli sme si. Jeden zobral gitaru, hral Emanuel. Ďalší mal Sväté písmo a modlili sme sa ruženec. Hodinu. A vtedy tam sedím s tými dvomi a tak sa pýtam, Bože, čo tu s tými dvoma ja mám robiť? Čo tu mám s tými robiť? A za chvíľku nás bolo 5, 10, 15. Neviem, či si budete predstaviť chlapov neprispôsobí, ktorí uveria v Krista, tak Braňo im tam došiel robiť ako lektora chvál. To môže ešte dohľadať. Tak predstavili, mali sme 20 chlapov, neprispôsobí, za mu došli a povedali mi, Michal, prečo ich bereš? Budeš mať prúser, keď sa ti tam pobijú. Ja hovorím, ja verím, že sa zmenili. Že začali hľadať pravdu. A Braňo im tam začal hrať, naučili ich piesne. A teraz si predstavte, že o 3:45 odišli personál preč a my v strede, kde boli mučení biskupy, Gojdič, všetci biskupy, čo boli kňazi, čo boli predtým, tam vylievali krv, tak my sme boli v strede tých a hrali sme, spievali z plného hrdla. To bola atomová bomba. Neviem, či to dohľada, ale ono to asi nie je ani podstatné. Ja mám, toto je... Určite to dá. No, tak tuto Brano ešte taký mladší, lebo je 10 rokov tomu predsa len. Ale tak podobá sa, že? Nie? Dobre. A tento to bol jeden, čo sa hral a tento druhý už vedel tak hneď veľmi dobre hrať. On začal sa spievať a on hneď chytil. A neviem, či by som mal o tom hovoriť, ale v každom prípade vám chcem povedať to, že keď sme sa potedy stretávali, tak oni mi povedali jednu vec po roku. Pán pedagóg, my by sme sa stretli bol ako volať. Ako oni, ako si ste mať aký gang, alebo čo, viete. A ja hovorím, a čo, ako sa chcete volať? A on, že uväznený, kamenovaný, Bože milosrdenstvo, kamene, viete, každý volá čo, mal ako predstavu o tom spoločenstve. Ja hovorím, chlapi, budeme sa to modliť, lebo to nemôže byť z brucha, ale z ducha. Vy mi rozumiete, čo hovorím. Tak sme sa to modlili a po 2 mesiacoch som už aj zabudol a presne tento, už nie, už to prehodil, tak ten, čo tam bol taký malý na gitare, tak ten, predstavte si, že sme tu, chválime Pána, kričíme v úvozovkách, lebo veľa oni kričali, lebo nevedeli spievať samozrejme. On v polovičke chvál prestal, položil gitaru, hovorí, budeme sa volať Dismas. Čo? Čo? Ja som nevedel, čo je Dismas. A on mi hovorí, pán pedagóg, a vy viete, koľko bol na Kalvári krížov, keď Krista ukrižovali? A ja mu hovorím, vím. 3. V strede bol nevinný Ježiš, ale po bokoch boli odcílení na smrť. A ten naľavo sa rúhala Bohu a hovorí, ak si Boží syn, zostup s kríža, my uveríme v teba. Ale ten napravo zahriakol a hovorí, ty sa nebojíš Boha. Veď my sme odsúdení spravodlivo. My sme si to skutkami zaslúžili, že tu teraz vysýval, on je spravodlivý. A vtedy sa pozrie na Ježiša, na Boha a hovorí mu, Pane, spomen si na mňa, keď prídeš do Božieho kráľovstva. Viete, čo mu povedal Ježiš, keď umieral, keď má plúce zaliaté vodou? Hovorím ti ešte dnes. Ešte dnes bude so mnou v raji. Ešte dnes. Ten chlap za vraždu sa volal Dismas. A toto chodíme hovoriť 10 rokov, každý týždeň do jednej z väznic na Slovensku a v Čechách.
že aj oni dostali šancu. Vtedy sme začínali s 2. Dneska píšem 800 odsudených každé 4 týždne a máme 1272 odsudených aktuálne už na slobode. To sú 3 väznice. A keď sme začínali, viete, to bolo také ťažké, ani personál vám neverí, lebo oni majú metódy, oni majú psychológov, oni majú psychiatrov, oni nepotrebujú Ježiša. Oni to vedia robiť čo najlepšie. Ale ja vám môžem povedať, slovenské a české štatistiky sú také, že 70% je recidiva. Vysvetlím, čo je recidiva. Recidiva znamená to, že ten odsudený, keď niekoho znásilnil a dostane sa po 5 rokoch domov, tak je 70% šanca, že to spraví znova. A znova. A znova. Bola aj 80, áno, sa to akože poznižovalo, je to také, ale je to z 10 7 ľudí. Viete, čo to je? Spraví väčšinu ten istý trestný čin. A to je na Slovensku aj v Čechách. A oni hovoria, že majú výsledky. Dobre, v poriadku. Ja som toto neriešil predtým nikdy. Ale už tým, že keď sme už dlhšie boli odtiaľ, keď sme už dlhšie to robili 5-6 rokov, tak už tí odsudení, ktorí boli s nami, ktorí sa s nami modlili, ktorí čítali Sväté písmo, ktorí chodili na Eucharistiu, tak títo ľudia už pomaly išli domov. A chcem vám povedať, si vás vyskúšať z matematiky, môžem? Z 1272 odsudených je koľko 70%? Plus, minus. Dobre, dáme menšie číslo, dáme 750, dobre? 750, tak podľa týchto štatistík by malo aktuálne sedieť v českých a slovenských väzniciach 750 odsúdených, ktorí už boli našimi členmi. Viete, koľko aktuálne sedí? 31. To sú 3%. Viete, ja ale vždycky tak dodám, a kebyže o všetkých neviem, a je ich 120, tak je to stále 10%, ale 103. Preto sme s Braňom boli minulý rok, alebo pred 2 roky sme boli na ministerstve spravodlivosti a tam títo veci riešili, ale chcem vám povedať, že to je to. Ja im hovorím, čo robíte, volá čo iné? No my nerobíme nič, toto všetci, len do stredu dávame Krista. A necháme toho, že to robí on. A robíme to hlavne zdarma. Nie za peniaze. A to je ten rozdiel. Keď niekde idete, viete, keď prídete do kostolíka, tak ľudia sa vyzberajú. Tam musíte dať. Tam to funguje trošku ináč. Ale chcem vám povedať, že presne za týmito, jak máte dneska tú tému, presne za týmito treba ísť. To sú tí zajatí. To sú tam v tých ťažkých veciach, okovaní v úvodzovkách od toho zlého. Oni, viete, ja tu mám napísať, že Jesus Army, ale oni boli Devil Army, oni boli v prvej lige. To oni bojujú, to oni sú tí. A ja chcem povedať, keď sa ich dotkne Boh, oni poznajú všetky taktiky, všetky podvody, oni to celý život robili. A keď ich Boh sa ich dotkne, on ich vyťahne z tej tmy a dá ich do svetla. Viete, čo potom ide? Ten ich vybaví. Pozná všetky tajné zbrane toho zlého. Preto sa pýtal pán Ježiš, nie tuším Šimona, že k tomu, koho budem viac milovať? Tomu, keď som odpustil 500 alebo 50. Ten, ktorý 500. Tak týmto odpustili 20 000. A tak sme sa takto, začali sme chodiť, teraz aktuálne navštevujeme 57 väznic aj v Anglicku. A viete, keď ja takto rozprávam, tak oni sa pýtajú, ako to je? A ja hovorím, že vieš, že ja nehovorím, že keď tí ľudia vyjdú 1200, že nikto z nich nehreší. Ale keď som prišiel za jedným chlapom, 23 rokov sedel v maximálnom stupni stráženia. Odsúdení to vedia pochopiť, ale došiel som za ním a hovorím, už bol vyše roka doma, hovorím mu, ako sa máš? Čo robíš? A on tak hovorí, viete, pán pedagóg, že robím cez agentúru, nezarábam moc. Ale mám rodinu a deti a pokoj v srdci. A to mi stačí. Každý ráno ďakujem Bohu. Každý ráno ďakujem Bohu. Čo my potrebujeme? Aby sme ráno ďakovali Bohu za to, čo máme. Čo nám dal.
Idem len povedať, čo sa stalo v ten prvý deň, lebo niektorí sa možno pýtate, ako je možné, aby sa spustila taká veľká služba z také niečo malého. Tak tam na tej prvej fotke bolo 48 chlapov vlastne, tam bolo iba zo pár vtedy. A tí chlapi tam vlastne, my sme si hovorili, čo tu budeme robiť. Vieš. Oni mu nesú tých dobrých a milých a áčkarov, ktorí majú samé, im skracujú tresty a sú fajn, tak dali všetkých tých cečkarov, čo sú neprispôsobiví a tak my sme vlastne začali iba tak ako vždycky, že Pane môj pastier, nič mi nechýba, alebo aké je dobré, začali sme s chválami. A potom vlastne niekto povedal svedectvo, potom išla ďalšia pieseň chvál, ďalšie svedectvo, postavila sa Černoška Gloria a hovorí, Bráňo, mám pre nich slovo, vyťahla Bibliu. Ja som siahol do vrecka, ako vždy nie, že vyťahnem mobil s Bibliou, hovorím, kľudne hovor, ja to prečítam v slovenčine, ona v angličtine. A zrazu siahol som do vrecka, vo vrecku nič. Hovorím, jeminečku, však môj mobil je zamknutý na bráne. Hovorím, no super, tak Gloria, hovor pomaly. A tak ona hovorí, keby ťa aj otec a matka opustili, ja sa ťa nikdy nezrieknem a ťa nikdy neopustím. A vlastne vtedy nastalo to, čo hovoril Michal, tí chlapi začali zrazu si dávať hlavy do dlaní, ďalší pozeral takto do plafónu, takto do toho stropu a iba mu tiekli takto slzy. Iba predýchával, aby to nebolo vidieť a jeden po druhom vlastne tí chlapi boli zasiahnutí. Ja som hovoril svedectvo o tom, ako nemôže mať deti a ako sa nám vlastne narodili, ako nám jedno z nich zomrelo v nebi a že máme teraz 3 deti, mám plné detské izby a že moja modlitba sa vlastne zmenila, že Pane Bože, teraz ma to nauč vychovávať, keď si mi to už dal, lebo v 13 tomu narastú ustanenie od toho diaľkové. Takže hovorím, Pane, zachraň ma. A viete, my sme išli jedno svedectvo za druhým, svedectvo pieseň, nič iné, iba to, čo robíme úplne všade, kdekoľvek prídeme ohlasovať Ježiša. A tak vlastne na záver, keď sa postavil náš kamarát, ktorý právnik, mal zomrieť na rakovinu, lekári mu dali vlastne 3 týždne života, keď ho otvorili, tak mu tam iný lekár hovorí, nezašívať, čistiť. A tak teda museli teda proti svojej voli to celé vyčistiť a hovoria, no tak nevieme, či sa vôbec ujme. Tak ten chlap tam stal pred nimi, hovorí, ja som právnik a oni všetci, no ty si právnik, ty by si sa mal dostať ku nám, tebe by sme to ukázali, že čo to je, takí nás zradili, jak ty. A on im hovorí, so mnou by ste si neužili, ja mám vzadu zaštopkané, ja tu mám vývod. A tak niektorí sa zasmiali, iní vlastne tak nejako aj sklopili zrak. A on hovorí, ale ja som tu preto, aby som vám povedal Ježišovi, ktorý ma zachránil. Ja som prišiel povedať o Ježišovi, ktorý mi dal život. Hovorí, je to 7 rokov odtedy, čo som mal umrieť, čo ma mali pochovať. Ale tento Kristus ma vrátil naspäť do hry. A ja chcem hovoriť o ňom, čo môže spraviť pre teba. A tak keď na záver im povedal, postavte sa prosím tí z vás, ktorí tomuto Ježišovi chcete odovzdať svoj život, tak my sme čakali, že z tých 48 chlapov sa postaví možno jeden, možno ani ten ne, ale vlastne sa postavilo všetkých 48 a opakovali modlitbu odovzdania života jeden po druhom, slovo po slove a vedeli presne, čo hovoria. Mali sme tam byť 50 minút, boli sme hodinu 5, stále sme čakali, že nás už vyhodia a podpísali sme papier, že sa s nikým nebudeme kontaktovať, ani sa dotýkať, nič od nich preberať, ale tí chlapi po tej modlitbe odovzdania života sa na nás vrhli, začali nás objímať, plakali nám na ramene, do toho vošla tá stráž, viete, a my tam stojíme. Všetko, čo sme podpísali, sme práve porušili. Došla tam nejaká ženská, tá začala úplne tam čosi rozprávať a hovorím si, no tak teraz prišla vyraziť. Vysvetlo, že to bola vedúca výchovy a ona hovorí, že my sme neverili tomu na kamerách, že oni tu naozaj sedia. Sú mysleli, že po 10 minútach povedia, my to už nechceme odčúvať, odvedzte nás odtiaľto, do toho má odčúvať len také dristy. A tak oni tam sedeli celý ten čas a ona hovorí, na budúce to dáme nie v týždni, ale cez víkend, aby oni neboli v práci, aby to mohli viacerí. A my kúkame, to bude nejaké na budúce? Viete, mali sme ísť 5 km za hodinu, ale ten chlapec tej dodávke bol taký vyklepaný, že išiel asi 25, za ním šprintoval ten s tou zbraňou. A Mišo hovorí, no tak to je konec. Ty ho rozoberú do šrobíka na tej bráne. Ty mu ukážu, čo je to 5 km za hodinu. A tak ten chlapík dobehol na konci, hovorí, prosím vás, na budúce, prosím, trošku pomalšie. A Mišo hovorí, tak to sa tu ešte nestalo, to fakt bude ten Boh, to bude asi zázrak. A tak sme vlastne iba tam stáli, taký celý z toho hotový. A vlastne na ďalší krát, po týchto všetkých veciach, ktoré Michal tam medzičasom zažil, tak my sme tam naozaj prišli cez víkend. Dali nás také veľké sály, také prednáškovej. Povedali sme ešte k tomu svedectvu, Vranko. No, poď, ja lebo to ťa nájdem. Ona, tá vedúca, povedala, že pôjdu do takej väčšej sály, kde sa môže dostať 130 odsudených.
ale aj mimo hradu. A ja viem, že tam nechodia maximalisti. Viete, čo myslím? Že to je menej strážený objekt a že to tak není. No a ono sa to tak aj vyskytlo, že vlastne povedali mi, že dobre, spravíme to a aj dávame 50 odsudených stredný stupeň stráženia. Ja som keď tu bol na bránu, hovoril, že to čo? Tam nemôžu ísť tí maximalisti. Viete, čo myslím? No nič, no, tak podpísali 50 odsudených a z tých nedojde asi 10. Lebo 20% viete, čo myslím, vždycky volá, čo nepríde. A že aj to ja nestém, že modli... A ja si pamätám, že takto som stál a hovorím, tak Bože, čo mám robiť? A vtedy som došol, že som sa sám seba videl, ako som hovoril odsudeným tým 20, že ty musíš spraviť krok a Boh spraví 100 krokov. A ja som bol na tom pracovisku a vedel som jednu vec, keď ste boli na vojne. Že keď riaditeľ povedal stopku, ja dojem za nadriadeným môjim, tak ten má úplne stopné a k riaditeľovi sa nedostanem. Tak viete, čo sa stalo? Ja som sa modlil a hovorím, Bože, ja všetko poruším a ne za riaditeľom. Došiel som za riaditeľom, otvoril som, sekretárka hovorí, koľko máte pánovi riaditeľovi? Pán riaditeľ má dovolenku. Ja hovorím, chvála pánovi, aj pokus sa počíta. Už som tu bol. Viete, čo myslíte? Tak už je, k páne už som to splnil. Za 3 dní idem. Dobre, tak som sa pomodlil, hovorím, idem ešte raz. Došiel som, pán riaditeľ tam má riaditeľa z Nitry. Chvála ti, páne, idem preč, nemusím to riešiť. A poviem vám, že išiel som tak na 4. krát a už som mohol len modliť, páne, buď mojimi nohami, buď mojimi očami, buď mojimi ústami. A jak som zaklopal, už tam bol ten pán riaditeľ a hovorím, kapitán Libán, dovolte mi vstúpiť. Poď, už ťa čakám. Čo je? Ja hovorím, ja by som s tým, stoj, ja už som rozhodol. Ja hovorím, môžete mi dať minútu. A on mi dáva minútu a ja som mal takýto náramok, tu mám, že Jesus is my savior. A on mi hovorí, čo máš? Akože ma chce ako strápniť, viete, čo myslím? Čo to máš? Jesus is my savior. Čo? Ježiš môj spasiteľ, môj vykupiteľ. Vtedy som mu hovoril 20 minút, on prestal hovoriť, dojdi zajtra. Došiel som zajtra, lebo my sme tam chceli mať tých maximalistov. A ja vám chcem povedať jednu vec, jak som došiel za ním, povedal, tak, sme sa rozhodli, že tam môžeme mať 70 ľudí odsúdených z maximálneho stupňa stráženia, 50 ľudí z stredný stupeň stráženia, 23 ľudí z výkonu väzby a chod sa teraz zastaviť na logistiku k informatikom a oni dajú kameru, lebo ja chcem, aby to išlo do všetkých cieľ v Leopoldove. Toto je náš Boh. Toto je presne to, keď si ty na práci, alebo si niekde a myslíš si, že toto nemáš robiť, ale Ježiš chce cez teba konať. A je to náročné niekedy vystaviť sa tým všetkým veciam, ale chcem ti povedať, že to tak je. A keď sme boli v Leopoldove, máme tam my píšeme 27. doživoťakom. A teraz si predstavte, doživotník, ktorý bol aj počas búry v Leopoldove od roku 1990, sedí už skoro 40 rokov. Sám na cele. A ide len na vychádzku raz do týždňa, keby máte na strope, máte najvyššie poschodie a máte len strechu dole a oni vidia len hore. Viete, čo myslím? A hore sa prechádzajú príslušníci. Tam je na hodinu. A teraz si predstavte, že v strede po tých 20 rokoch spoznal Krista. Ja kebyže je oslobodený od toho zajatia, od toho tých myšlienok, toho zlého. A chcel by som vám teraz prečítať, čo napísal. Dobre, môžem? V žíchu jsem žil, štíše ďábla pil. O svůj život jsem s ním hrál a on se mi smál. Láka ma lesk tohoto světa, bohatství a jeho sláva. Lež přišla krutá zpráva, ďábel zadarmo nic nedává. Ztratil jsem slobodu i rodinu, litoval jsem s ďáblem hodinu. V tvrdém zákona znění skončím se ve vězení. Najednou všichni mě opustili, všichni mě zradili. Tí, co so mnou pili, i tí, co ma velebili. A ten, kterého jsem ukřižoval, jediný verný při mně stál. Miluje mě a vždy mě miloval. Mé hříchy mi odpouštěl, proto jemu jsem svůj život odovzdal. Toto napísal doživoťák. A áno, jeden je z nich, to sme na doživotných trestoch.
Branko, no povedz, jak to tam vyzeralo predtým? To bolo miesto, kde nás dostali, že ideme na doživotné, to už bolo pre mňa druhé doživotné v Banskej Bystrici. A keď sme tam prišli, tak nás dali do miestnosti, kde boli nejaké také fotky a po stenách také bežné, že si urobili takú... Jogu a tak. No, z jednej cely si urobili takú oddychovú miestnosť. Tak sme tam na tej miestnosti boli, tí ľudia tam sedeli, tí chlapi a zrazu do toho celého... Je s mamou, nebojte sa, je to OK, nemusím zdvíhať ja, otec. Takže jeden sedel na zemi, lebo tam nebolo miesto a keď sme skončili, keď som hovoril o Ježišovi, keď som svedčil vlastne o našich deťoch, a tie svedectvá, ktoré hovoríme, Duch Svätý sa k ním prizná, lebo on to urobil, tak on sa k tomu prizná, keď to hovoríme, tak zrazu tam bol Michal, tam bol ešte jeden kňaz s nami a ten chlapík zrazu vyskočil zo zeme, jak sme tam boli, a hodil sa mi normálne na krk, zavesil sa, nebol nižší odo mňa, nestihol dokoľvek zareagovať, ja som tam iba stál, ten doživotne odsudený sériový vrah mi vlastne visel na krku a hovorím si, no páne, tak som si myslel, že máš viacej pre mňa pripraveného v tomto živote. Uvidíme, čo to bude. Už sa stal mučeníkom. Už som sa videl vlastne v oslávenej cirkvi z mučeníka, no. A tak ten chlap mi tam visel na krku a hovorí, dnes prišla spása do tohto domu. Dnes som uveril, že tento Ježiš zachránil mňa. A plakal mi vlastne na ramene vo vzduchu nohy. A ešte sa poboskal. On tam normálne poboskal. Hej, tak to na krže poboskal. Tak asi to prežijem. A hovorím si, chvála ti, Páne. A vlastne odtiaľ sme odchádzali a som sa taký prekvapený, keď prišlo, že môžeme tam ísť o pár mesiacov znova. Toto je obrázok vlastne z toho o pár mesiacov znova. Tak sme sa tešili, že sa vidíme navzájom všetci a že sme tak spolu. Toto je ten chlap, čo mi tam vysel na tom krku, tento tu na boku. A Jožko. No a vlastne oni tak stále sa tak usmievali a rozumiem, čo sa tak usmievajú, takí sú zvláštni. A potom pozriem okolo seba na tie steny a pozerám, že tam už nie sú fotky prírody a jogy a neviem čo všetkého a kúkam na to celé a pozerám tu Ježíš, tu na Mária Fatimská, tu na ďalšie, hovorím, zvestovanie, Mojžiš tam, kúkam na to všetko malované a hovorím, to chlapi, to čo je? A oni tak usmiali. A hovorím, že to sme my, malovali sme si, urobili kaplnku. A ja som vlastne vtedy stratil reč. A hovorím si, Pane drahý, ty si tak mocný, si tak dobrý, že títo doživotní, sérioví vrahovia tam sedeli a oni vedeli o tom, kto má moc zmeniť ich životy. Tak malovali celé dni vlastne sväté obrázky, aby si z tej miestnosti urobili modlitebnú miestnosť. Chvála Pánovi, tak... Viete, často sa mi stáva, že dostávam list teda každý deň. A niekedy aj 40 dopisov. Je to tak čistého času na 16 až 22 hodín čítať a odpisovať. A oni píšu ťažké veci. Napríklad naposledy mi došiel dopis z Opavy. A malo 72 strán. Viete, prečo malo 82 strán? Lebo ten chlap mi povedal, že 25 rokov sa ma nikto nezaujíma. 25 rokov nikto nepíše. Nikoho nezaujíma, či žije. A tak mi takto píšu a jediné, čo potrebujú oni, aby ste žili to, čo hovoríte. Lebo sú sklamaní niekedy z tých vecí, koho vidia možno, kto chodí do chrámu. Viete, čo myslím? Sú odradení. Oni od vás chcú, aby vám dôverovali. A oni potrebujú na to, aby ste to hovoríte, alebo to, čo ste počúvali, aby ste uskutočňovali, jak je to v Božom slove. Aby videli na tých vašich životoch, že im je to ľúto, že máte to srdce aj pre nich. A tuto som bol v Kužíme, pri Brne, a hrali sme takto s Bráňom. A viete, u vás je to také náročnejšie, a tam veľa ľudí nepokrstených, vôbec oni chodia vlastne na takéto chvály len kvôli tomu, že kultúra, viete, čo myslím, že čo budem na celé, nie, lebo som tam 15 rokov, no tak idem. Tak došlo a predstavte si, jak sme skončili, rozbehol sa za mnou chlap, bol úplne uplakaný, došiel a hovoríte, povedzte mi, či je to s tým Ježišom ozaj pravda. Ten chlap bol nepokrstený. Rodičia, nikto mi nepovedal o Ježišovi. Ale ja tomu verím.
Tak naša úloha je získať meno, tak sme získali meno a som mu napísal. Poslal som mu biblický kvíz, keď ho vyplní, pošleme mu Bibliu, keď nemá. Viete, čo myslím? Potom pošlem rúženec, dám mu návod na rúženec. Viete, my každý deň sa modlíme o 8 večer. Cez 2000 odsúdených sa modlíme každý večer o 8. Za vás, za vaše potreby. Kto mi napíše? Také ťažké sú veci. Napríklad, keď z Košic išla do Ružomberku na univerzitu katolícku jedna žena, jedno dievča, tak v kupečku dobodal jeden chlap u nás minulý rok. A ja som sa to dozvedel, tak som to dal do úmyslov o 8 večer, sme sa modlili. A teraz si predstavte, že za 4 dní som dostal mail, neviem, kto to bol, na taký erárny, jak sa hovorí, a tam bolo, vy ma nepoznáte, ale ja som mamička tej dobodanej študentky. A hovorí, viete, musím vás napísať. Lebo keď sa to stalo, došiel som, tam bola tá primárka, prednostka, zbadala tú moju dceru a povedala mi, má 2 pretrhnuté tepny, 4 prepichnuté, všetky orgány v tele má zasahnuté s nožom a zanesenú infekciu a veľkú teplotu. Nie je možné. Pôjdeme ho operovať, ale viete, čo myslím? A hovorí, bola som tam a ja som počula, že vaše spoločenstvo sa modlilo za moju dceru. Tá primárka prišla ráno a hovorí mi, bola to dlhá operácia, ale chcem vám povedať, že za 25 rokov sa mi nikdy nestalo, lebo to musel operovať niekto so mnou. Aby som to nedala. Ja nehovorím, že sme sa to modlili len my, ale toto je náš Boh, že počuje, že není hluchý. A ja hovorím, modlitba je vždy to, že sa iba prihovoríš Bohu, to je modlitba, že sa rozpráva s Bohom. A tento chlap, ktorý som vám hovoril v tom Kužime, čo sme mu poslali, tak je to krásne začne, ale viete, čo má on na celé? Keď 9 ľudí, ktorí poznajú v úvodzovkách diabla, idú do noho, že choď do pí, ale mu hrešia a sú ho odvratí do dverí. Viete, čo ja potrebujem pre nich? Pre týchto 800 ľudí? Ja potrebujem pre každého jedného anjela. A ja chodím a zháňam anjelov pre nich. Viete, kto je ten anjel? Verím tomu, že budeš ty. Že príde za mnou a napíše sa mi a ja ti pridelím meno. Jedno meno. Nebudeš vedieť, odkiaľ je on, nebude vedieť vôbec o teba. A ja im hovorím, ja potrebujem od teba len 3 sekundy tvojho času denného. Keď budeš na záchod, alebo pôjdeš po chodbe, len sa daj do Božej prítomnosti, zvihni ruku a povedz, Bože, prosím ťa, postaraj sa o Davida. Nič viac, 3 sekundy. Viete, lebo keď chodím mám po tých rôznych aj s tými, keď privolá ako babičko, Michale, ma toho moc sa modlím, viete, 3 sekundy potrebujem od teba. Za toho chlapa sa nemá kto modliť. Vlastná mama mu povedala, že ja už nemám syna. Ty už si není môj syn. A tí obetia, tí ho preklínajú. Je to úplne inakšie prostredie. A takto zháňam, takto chodím a aj vás poprosím, kto bude mať srdce práve pre týchto, príďte za mnou, ja podávam telefón a môže sa napísať, stačí mi napísať mail a my vám pošleme meno. Viete, čo je krásne? Že keď budete mať meno, napríklad Dávid, tak tento Dávid raz za rok má nejakú ťažkú vec. Píšu mi, pán pedagóg, modlite sa. Moja mamička mi zomiera, má rakovinu. A ja už sa nerozlúčim. Tak ja dám na ten obálku M-ko. Toto M-ko znamená to, že ráno o 8 pôjde týmto modlitebníkom, ktoré majú to meno, príde mail a títo ostatní modlitebníci zoberú toho Davida a prenesú ho spolu cez tú ťažkú vec. Takže sú to 2-3 sekundové modlitby. Jedna toho chlapa a druhá, čo budete dostávať maily. 3 sekundy. Ja nepotrebujem viac. 3 sekundy pre nich. Ja voľaký tak hovorím, že ja pre nich žobrem. Nie pre seba. Pre nich. Takže toľko k tomu. Branko, chceš volať čo? Kupka zavoláme. Ešte tu mám jedného z Masáka Petra. Poď sem na chvíľku, Petr. A z manželku môžeš prísť, poďte. To sú takí služobníci naši. Poď.
Kupko, poď z tejto strany, poď ty tuto. A Petr mi dneska písal mail a on prekladá, neviem, či do 10 jazykov náš časopis. A ja som potreboval ešte do španielčiny, lebo jeden nám, čo 16 rokov stojí v Leopoldove, tak, a on mi píše, že Michal, stýne to až pontrk. A manželku som stretol, že malo to už byť včera. Takže, ale on bol tu, ja som nevedel, že je tu s vami, a tak sa tešíme z toho. Petr, dám ti na minútku slovo, že aby si nám trošku povedal možno ty z tvojho uhla, jak si to zbadal a tak, všetko. Děkuju. Trochu nečekaně jsme se tady potkali, protože já jsem nevěděl, že on tady bude dneska. A když jsem ho potkal poprvé, tak to bylo v Luhačovicích. Ve Vacinovicích jsme měli duchovní obnovu podle Siverse, tak jsme na to se ženou chodili a pak jsme začali intenzivněji poslouchat chvály a lamačské chvály a tak jsme jeli do Luhačovic na Lamače, my jsme z Jižní Moravy. A byl tam právě i Michal a svědčil tak jako teďka vám. A mě to chytlo za srdce a tak jsem se měl možnost se s ním potom pobavit na konci programu a on říká, jestli se modlím, říkám, modlím se, jestli čtu písmo, říkám, snažím se. Říká, sloužíš? Já říkám, no tak, říká, a chceš sloužit? Já říkám, no chci. A on říká, tak budeš překládat do češtiny newslettery. Vždycky jednou za měsíc vyjde takový zpravodaj, má třeba 10 stránek, plný fotografií o tom, kde všude byli, co dělali. A z této akcie bude v newsletteri, aby ste vedeli, a bude to zase prekladať samozrejme. Dobre? A je tam i nějaké svědectví a už jsem tam četl opravdu hromadu takových velkých příběhů, velkých svědectví a stojí to za to, ta služba. Už jenom proto si to přečíst vždycky. A potom samozřejmě vezmu kamaráda Google a ne, že umím 10 jazyků, stěží ovládám angličtinu, ale přes DeepL nebo Google tak si pomáhám a potom to nějak upravím jenom do grafické podoby a těší mě, že je to něco, kde už jsem zažil několikrát dotek Ducha Svatého, ale taky to, a to jsem taky chtěl říct, že vždycky, když mám překládat, tak vždycky se něco do toho vyvrbí, vždycky se něco přijde, jo? Vždycky je doma nějaké napětí, vždycky je doma nějaký stres, jo? A teď jak to udělat, jo? A teď, když jsme se měli, tak jsem to měl také překládat. Říkám, no nic, tak noťaz do batohu a ještě ráno na hoteli, nebo tady na penzionu jsme překládali, takže někdy to i něco stojí. Ďakujeme. A ďakujeme hlavne za manželku, lebo ja viem, aké to je náročné, keď človek slúži a ide preč na celý deň a človek nechá manželku doma. Jak je to Bráno a Jakub. A verte mi, že vtedy je veľký nápor. A preto ja viem, že keď sú manželky služobníkov, aké to je dôležité sa za nich modliť, lebo oni slúžia s nami. A tak ja ďakujem za manželku Petrovú a verím, že to tak aj trošku zvláda, lebo to ozaj sú to tlaky, lebo viete, keď je doma chlap chýba, treba toto spraviť, toto, a ja to viem, ja keď dojdem po 2 dnoch, a ozaj služby pre Pána, viete, to sú, ja verím tomu, že hore to má neskutočnú hodnotu, keď slúžite takto tým druhým, ale doma ste neboli. A Braňa sa pýtam, po 3 týždňoch hovorí, kosíš? A ja kosím. Takže viete, čo myslíš, že to je také, že náročné. Ešte túto Kupko povie možno k tomu, čo tak zažíva trošku s Dismasom a myslím si, že už asi budeme potom aj... Dobre. Že máme končiť? Nie, ešte. Dobre, tak keby sa niekomu založil dlho, tak on povedal, že môžem. Aha, dobre. Tak Mišo chcel, aby som niečo povedal, ale ja poviem niečo iné. Ja som sa rozhodol, že my sme chodili celá rodina do jedného spoločenstva a potom, keď sme už mali viac detí, tak sme nestíhali popri službe všetky stredká a veci, ale chceli sme niekam patriť. No a tak sme urobili také rozhodnutie, že sme vlastne prešli do Dismasu ako rodina, ako členovia. A ja vždycky hovorím chlapcom v báse, že my nie sme lepší, len nám na to neprišli.
Takže to je úplne, je to v pohode. A keď som hovoril Mišovi teda, že dobre, chceli sme do spoločenstva a Mišo hovorí, že no dobre, ale na to, že ideš do spoločenstva, čo budeš robiť? A hovorím, jak čo budem robiť? Čo chodím s tebou po všetkých basách? A čo budem robiť? A on hovorí, to si chodil, aj keď si nebol v spoločenstve, ešte dá čo navyše. No dobre. Tak som dostal mal som jedného doživotného väzňa v Leopoldove, za ktorého som sa modlil každý deň. A tak, áno, sme kamaráti. On si ma tak vybral, on s nikým nehovorí, ku mne prehovoril. Ešte 3 týždne som nespal, takže sme sa skamarátili. No a potom mi Mišo pridelil teda, že vieš čo, mám tu teraz takú novinku, tak ti pridelím takú jednu, z hodou okolností to bol od vás Čech, takú slečnu, nazvime to, hej. A ja hovorím, no, z doživotných. Hovorím, a prečo? On hovorí, však si taký kaliber, nie? A hovorím, no, dobre. Tak bolo to pekný ten prvý týždeň, som často na ňu myslel, vodne v noci. Ale... No rozviesť to, lebo nevedia, o čom hovoríš. Dobre, no tak, ak sa hovorí, druhej strane sa to až tak nepáčilo, že som sa začal modliť a tak. Ale čo vám chcem povedať, že Mišo mi dal nejaké indície, že teda to bolo naozaj, že také, že v skratke, keď to zhrniem, tak to bola žena, ktorá bola presvedčená, že je muž a že ona sa aj tak raz dá preoperovať na muža, lebo ona je v zlom tele. Ja hovorím, Mišo, ty si blázon. Čo ja toto tu budem? Nemôžeš mi dať takoho, kto ukradol 150 korún. No dobre. No a tak som sa modlil, každé ráno som sa modlil. A možno sa sami pýtate, možno ste zvyknutí na to, že keď mám problém, prídem za niekým, ten na mňa položí ruku, budú sa za mňa modliť a vtedy sa niečo veľké zmení. A je to super. Ja tiež som mal skúsenosť s touto modlitbou a to odporúčam. Nájdete 2-3, nájdete kňaza, nech sa za vás modlí, odporúčam, hej. Ale proste to je 1200 ľudí, ktorí sa modlia v tom istom čase a nikdy sa nestretli. No a ja si hovorím, že OK, Bože, že som zvedavý, čo sa stane. No a vlastne stalo sa to, že o nejaký čas, asi o nejaké 3 mesiace alebo 4, Mišo hovorí, tak nejako, no. Že počúvaj, taká informácia, zavolali nás do tej a tej basy a že super. A hovorí, si prvý, komu volám, lebo sedí tam tá žena a dokonca ona sama si vyžiadala, že sa chce s nami rozprávať. A hovorím, ty volo. Tá doživotná, to nie je také štandardné. Tá doživotná, že no takže dobre, že idem, však super. Tak sme tam prišli a Mišo, a zrazu ona prišla a mala nové náušnice, dámske hodinky. Toto, čo som ja vedel, to bolo úplne iný človek. A si hovorím, že wow, že ty brďo. No a potom Mišo hovorí, že niekto sa za teba každý modlí, že vieš, to je ono, že fí, že nie, že ďakujem. No takže že my aj spoločenstvo, tak sme sa s ním porozprávali. No a potom, keď sme prišli domov, tak som si pozrel celý ten dokument. Keby som ho bol videl predtým, asi by som nebol až taký odvážny, ale dobre. Ale to, čo vám chcem povedať, čo bolo na tom celom pre mňa akože zaujímavé, bolo to, že Mišo mi hovorí, ty si uvedomuješ, že s ňou sa stretol naposledy iba novinári? Že s ňou sa nikto nestretol. A my sa modlíme za ňu. Neberte, že to hovorím o sebe, hej, to len hovorím akože v globále, že sa modlíme za ňu a zrazu Boh nám otvorí dvere, že sa môžeme s nimi rozprávať tam v kruhu. A to, čo sme videli tam, keď sme sa s ňou stretli aj s tými ostatnými ženami, bola taká obrovská zmena, že si myslím, že by mali natočiť novinári ešte znova rozhovor, lebo to už nie je tá istá osoba. Nechcem tým povedať, že som doma klačal 24 hodín a som sa za ňu modlil. Vôbec nie. Trvá mi to tak naozaj 3 sekundy, keď idem po ceste domov zo školy, keď odvezem deti. Ale chcem vás k tomu povzbudiť, že ten duchovný svet funguje na diaľku rovnako ako na blízko. A že niekedy snívame o veľkej službe, niekedy snívame o veľkých veciach, lebo chceme vidieť veľké veci. Ale tie veľké veci vidíme preto, lebo Boh je veľký. Nie preto, lebo my robíme veľké veci. A rozhodnutie pre takúto vec byť anjelom a modliť sa za niekoho, koho každý preklína, je obrovská vec.
A ja ovocie, ktoré som videl, my sme sa modlili za mnoho ľudí a videli sme veľa vecí, kedy to dopadlo, ako sme chceli a veľa vecí, kedy to dopadlo, ako sme nechceli. Neskrývame sa za to, že všetci boli uzdravení. Neboli. Niektorí zomreli, niektorí prežili, je to tak. Ale to, čo sme videli, to, čo vidíme, keby tu bolo oveľa viac času, by sme nám rozprávali o týchto modlitbách za ľudí, ktoré sme nikdy ani nestretli, ktorí za mňa, ja keď som bol strašne chorý, som nemohol ani vstať z postele, a som písal Mišovi a Mišo mi napísal, dnes večer sa za teba modli 1200 odsúdených a ja som sa na druhý deň ráno postavil na nohy, tak pre mňa to bolo veľmi silné, že to sú ľudia, ktorí ma nevideli, ktorí ma nestretli, ktorí o mne nevedia. A ich modlitba urobila takú veľkú vec, že ja som sa postavil na nohy, tak vás chcem pozvať, aby ste sa stali toho súčasťou, aby ste urobili to rozhodnutie, že ste sa nebali urobiť to rozhodnutie, lebo modlitba spravodlivého dokáže veľa. A to 1200 ľudí nie je až tak veľa ľudí, nie? Nie. Nie, no. A koľko nás už je? Koľko sa už modlíme? Nie, je to 800 vnútri, 1270 vonku. A chcem vám povedať, že keď budete súčasťou modlitby, to nie je len to, že budete sa modliť 3 sekundy. Samozrejme, môžete sa modliť aj s nami večer o 8. Ale čo je dôležité, je to, že keď ty budeš mať voľaký problém raz za 2 roky, ťažkú vec v rodine, ktorú máme každý, keď kráčame s Kristom, tak vtedy mi napíšeš a povieš, Michal, počúvaj, toto sa mi stalo. A ja ti to vtedy dám. A ja vám chcem povedať, že sa bude modliť nie len oni, ale ďalších 700 modlitebníkov a 80 kňazov vám vtedy o 8 hodine bude žehnať, treba biskupy a 2 arcibiskupy. Takto to máme nadstavené. Je tu aj jedno, ten... Bol. Aj ten nám napríklad žehná. Proste 80 kňazov v ten večer o 8 hodine plus tí ľudia. A to bolo vlastne to, čo sa stalo napríklad aj tej, čo bola tak dobodaná. A to máme rôzne inakšie veci. Takže máme tú oporu. Není to len tak, že vy, ale že aj my vám poslúžime. Samozrejme, není to také, keď máme toľko, ale ďakujem za všetko. Tu bol mail, ale ja vám chcem povedať, že ja by som najradšej, keby sa mi zapíšete do telefónu. Len sa nepomýlte v písmenku. Nie, lebo je to také náročné. Ja bude normálne, takýto telefon bude, vzadu je napísané, že The Lord's Grandchild. Ja neviem dobre po anglicky, sa učím. Teraz sme boli v Ríme, tak sa musím učiť, lebo som nevedel ho rozprávať s pápežom. Ale sa tešíme z toho, že som tu a že takto môžeme aj s vami slúžiť a že sa môžeme stretnúť s ľuďmi, ktorí hľadajú živého Krista. Tam, kde sa chodím každý deň klamať. Viete, čo som sa modlil, keď som takto kráčal vždy pred Kristom? Lebo ja som akolit, tak som kráčal a vždy sa pýtam, Bože, prosím ťa, daj mi vidieť tvojimi očami. Tých ľudí daj mi vidieť tvojimi. A to isté máte vy na pracovisku. To odmietnutie, ale viete, aký to je, keď vám príde volá, do ktorého ste nikdy nesteli vidieť. A ten vám príde podať ruku a povie, ďakujem, či si to nevzdal. Ja mám tu tak svedectva naše zhody na iné. O modlitbe všetko, ale predehám teraz už Bráňovi, lebo to ukončíme. Lebo je chladnejší. Či dobre je? Nie je dobré. Iba úplne na záver. Ľudia sa nás pýtajú, že či to je ťažké chodiť do basy evangelizovať. Ja hovorím, choďte tam, je to veľmi ľahké, lebo svetlo svieti lepšie v tme, ako v tieni, ako v stínu. Takže tam je o mnoho ľahšie, keď bežné veci, ktoré vonku hovoríte a pripadajte sa, ako keby ste hádzali hrách na stenu, tak tam je toto, ako keby ste práve strelali ohnivé šípy. Tam to má okamžite odozvu. Tam sa postavili do priamého duchovného boja, ktorý si nestihnete vôbec uvedomiť, lebo sa tešíte, keď vás pustia von. A tam jednoducho iba ohlasujeme to isté evanjelium a to ovocie je vlastne obrovské. Takisto ich modlitba, oni majú veľmi veľa času na modlitbu, tak sa modlia. Oni vedia o všetkých aktivitách, ktoré robíme a zahrnuli nás do modlitieb, takže viete, za koho sa modlia dnes? Za vás. Za každého jedného. Za dnešný deň, za dnešný večer. Amen. A tak možno teraz budeme len hrať jednu poslednú pieseň, aby sme stihli potom tú večeru. A chcem vás poprosiť, v tej piesni možno len daj Bohu úplne všetko.
My po tých rokoch všetkého toho, tých modlitieb za uzdravovanie a ohlasovanie evanjelia sme došli do jedného bodu, že sme šťastní, že sme katolíci. Lebo vyrástli sme u protestantov a vďačíme im veľmi za ten oheň ducha, ktorý sme dostali a získali. Je to úplne úžasné. Za lásku Božiemu slovu. Ale vrátili sme sa vlastne naspäť, posilnení, umocnení, naspäť k Eucharistii. Naspäť k tomu, ktorého môžeš zjesť. Lebo nie, že ti daroval, nechal sa ti zjesť. A keď vidíme to obrovské ovocie, ktoré potom z toho vychádza, tak sme z toho úplne hotoví. A tak aj modlitby za uzdravenie sa nám trošku zmenili. Predtým sme Bohu diktovali presne, čo má urobiť. Pán Ježišu, uzdrav tohto človeka. Áno, bolo to komplikované, keď sa modlili za dorastanie nôh, tak som nevedel, či tá kratšia sa má predĺžiť, alebo tá dlhá sa má skrátiť. Pri ženách už viem, že jak to je vždycky predĺžiť, chápem. Ale hovorím to, rozumiete mi, hovorím to o tom, že som Bohu diktoval, potom som bol spokojný, ak som to Bohu nadiktovali, ako to on perfektne urobil. Ale po tých rokoch vlastne vieme, že sme mu prestali diktovať, ako to má spraviť. Tým, že sme katolíci, tak my iba hovoríme, Bože, nechávame ti priestor. Ty buď Bohom na tomto mieste. A my ti nechceme zavadzať. Tie zázraky sa exponenciálne zvýhli. Tam je toľko skriesení z mŕtvych, ktoré sa teraz deje. A takisto aj pri tých streamoch, to nie sme my, ktorí sa modlia. To si tu ľudia v tých miestnostiach, v nemocniciach, kdekoľvek. A oni potom svedčia. To je exponenciálny náraz svedectiev a Božej moci, ktorá prichádza. Len preto, že sme sa dohodli, že na akomkoľvek mieste je ten Kristus úplne rovnaký. Na akomkoľvek mieste je to ten istý Boh. Či je to v kaplnke vo väznici, či je to na Madagaskare, či je to na Aliaške, či ten kňaz má rečovú vadu, alebo ten organista nevie spievať, je to úplne jedno. Ten kňaz má papier na to, že vyrobí Pána Ježiša, postaví ho na oltár a už nemusíme kričať pri Pane Ježišu. Skrátka, on je tam. A tak aj dnes večer. Amen. Amen. To je náš Boh. A tak aj dnes večer my budeme na bočnom oltári, ten hlavný je tam. A kňaz podľa všetkého vyjde a prejde okolo teba. A možno zažiješ chvíľu, kedy bude Ježiš kúsok od teba. Pre nás sú to momenty, ktoré menia veci nielen vo väznici, ale menia úplne na akomkoľvek mieste, na ktorom stojíme. To sú tieto momenty, o ktorých hovorím. Kedy on je ten, ktorý zmení všetko. Kedy on je ten, ktorý priniesie úplne niečo iné. To je moja dcéra. Mala 16, prišla ožratá z každej party. Ja som vedol chvály a mne Marta volala, že iba šabluje vonku. A hovorím, Bože, ja sa starám o tvoje veci, kde sa ty staráš o moje. Máme takú dohodu. A tak v Košiciach sme hrali chvály a Marta mi volá takto uprostred tých chvál. Ja som to len hovoril Mišovi, alebo komu hovor. Zdvihol som to, ona hovorí, nevie ani rozprávať, volali mi spolužiačky, sedí na nejakej pumpe, nič si nepamätá. Idem pre ňu. A ja sa hovorím, Bože, ja tu stojím na chválach, chodím vám do väzníc, chodím vám na akékoľvek miesto, čo chceš ty spraviť, aby sa toto zmenilo? Zrazu ten kňaz, ktorý tam stál, zdvihol ku nám sviatosť a ukazoval na mňa, začal sa modliť modlitbu, benediktínsku modlitbu exorcizmu. Nado mnou, nad mojim životom, nad mojou rodinou. Nevedel vôbec nič. Ja som mal čas Košic prísť do Bratislavy, trvalo to niekoľko hodín, prišiel som v noci a na kabáte, ktorý mala ona zavesený v spodnej kúpelke, som len cítil, že to nebol iba alkohol. A hovorím si, Bože, to som zvedavý. Na druhý deň jej to bolo hľúto, ale nechcela sa s niekým baviť, mala svojich 16. Hovorím, dobre, moja zlatá, ja odchádzam o pár hodín na duchovnú obnovu s tvojimi rovesníkmi z iného cirkevného gymnázia. Keď sa o 3 dní vrátim, pôjdeme spolu na rande. A ona sa zasmiala. O 3 dní som sa vrátil, hovorím, poď moja zlatá, ideme spolu na rande. Hovorím, ty si to nezabudol? Hovorím, nie. A tak, ako sme vychádzali, Marta, moja manželka, hovorí, idem s vami. Ona hovorí, keď ide matka, nejdem nikam. Hovorím, moja zlatá, tam je auto, nasadaj. Sadli sme si spolu do drahej reštaurácie, lebo nikde inde nebolo stredu v Bratislave, kde si sadnúť, chápete? Sadili sme do drahej reštaurácie, Marta prečítala ceny, hovorí, nejdeme odtiaľ, to hovorím, nie, ona mi za to stojí. Tak podrastla. A potom som ukazoval takto fotky, ako sa nám narodila, ako sme nemohli mať, ako prišla na svet. A hovorím, do ktorejkoľvek basy idem, hovorím, moju pýchu v mojom Bohu, za ním píšim, že neplodným dal deti.
Tá prvá, ktorá sa narodila, bol absolútny šok a Boží dar. A ty si bola potvrdením toho, že čo Boh urobil by znova. Aká obrovská jeho moc. A tak ona hovorí, nič vám nepoviem. Hovorí, nič mi nemusíš hovoriť, dneska budem hovoriť ja. Diktoval som jej termíny a čo vypili a kedy mali ísť na výplach žalúdka. Ona hovorí, odkiaľ to vieš? Hovorím, tak každý z vás, kto tam bol, má nejakých svojich otcov, že? A my otcovia sa rozprávame. Ona je, Minečku. Hovorí, ja som ťa neprišiel odsúdiť, iba som ti chcel povedať, stratila si dôveru k nám, stratila si dôveru v Boha. Potrebuješ ju ty nájsť, lebo to je tvoja jediná kotva. Od toho večera Marta najlepšiu kamarátku. Rozpráva sa o všetkom, o chlapcoch, o hocičom. A my sme len čakali na tento moment, ktorý bol o pár týždňov neskôr na jednom tábore, kde hovoríme, poď k tomuto Ježišovi, on ťa pozná. Vidíte na nej ten úsmev. Vidíte, že to všetko opadlo preč. A tak my nerobíme ťažkú evangelizáciu. My len privádzame ľudí k tomuto Ježišovi, ktorý bude večer na tomto oltári. To je všetko, čo máme urobiť. A nechávame jeho, nech je Bohom. A hovorím, tie zázraky máme v rodinách, máme ich úplne všade. A nás úplne fascinujú. Budeme teraz hrať poslednú pieseň, aby ste mohli ísť na večeru. A dáme takú, čo poznajú všetci. Napríklad vyvyšujem teba, Pane, nech nemusím prehádzovať texty, lebo som to nestihol spárovať. A chcem ťa poprosiť v tej piesni, nechaj len Boha, nech je Bohom. A možno v tejto chvíli budú miznúť nádory, budú ti zrazu písať SMS-ku tí, ktorí sa ti roky neozvali, lebo sa ti obrátili chrbtom. Možno ľudia, ktorí ťa podrazili, možno tí, ktorí od teba s hnusom odišli, ťa budú prosiť počas toho možno o pomoc. Nechajme len to, aby sme mu nezavadzali. Nechajme, nech tento Boh narastie do jeho božských rozmerov. Nech to nie je taký maličký Boh, ktorý mi s ničím nemôže pomôcť. Ale nech to je Boh, ktorý môže všetko. A viete čo? Toto nám uverí každý. On bude vidieť na tvojom živote, že tento Boh má moc a miluje.